Prestaňte už strašiť ľudí. Ozaj, už stačilo. No máte prestaňte tú analýzu, alebo nemáte, k tomu žiada pán Spišiak? Aj vy, pani moderátorka, tu strašiť ľudí. Prestaňte s tými rozprávkami. Už minule, keď tu pani Kolíková hovorila o tom, že trestné činy korupcie budú premlčané za 3 roky, tak minister obrany je to musel celé rozbiť, že to nie je pravda, že tam je premlčané celé 10 rokov. Prestaňte pre Boha živého strašiť. Ja sa pýtam, no, ako... A ja som nehovoril o týchto veciach, pán minister. Ja teraz hovorím globálne, nehovorím iba o vás. Áno, konkrétne otázky, pán minister. Ja sa vás teraz pýtam, lebo vy ste tu povedali, že... No. Že budú motivovaní, lebo sú nižšie sadzby. Keď tie sadzby budeme približovať k Nemecku, tak v Nemecku, keď je vyššia kriminalita, ako je na Slovensku, je vyššia kriminalita v Nemecku, kde majú nižšie trestné sadzby, alebo na Slovensku je vyššia kriminalita, kde máme drakonické tresty, pán Spišek. Veľmi dobre viete, že na Slovensku je násobne vyššia kriminalita ako v Nemecku. Tak prosím, prestaňme ľudí strašiť s týmito nezmyslami. Ja už to musím povedať, že to sú rozprávky a strašenie. Je strašenie aj to, čo predvádzajú, a tomu som sa ešte nedostal. Vaši europoslanci, lebo to nebolo rozhodnutie Európskej únie ani Európskej komisie, ale hanba poslancov Európskeho parlamentu Progresívneho Slovenska, že dokázali taký pamflet napísať, za ktorý zahlasovali europoslanci. Policajná práca, ani práca prokurátorov, ani vyšetrovateľov sa neskomplikuje nijako. Ak si vymyslíte, pán Spišek, lebo ja tu ten citát mám. Ak si preto bojujeme pre trestnú legislatívu a pre zákon, aby, toto je váš citát, kde ste povedali, bez nezákonných benefitov a bez nezákonného donúcovania sa v praxi reálne nebudú môcť kajúcnici absolútne použiť. Tak pán Spišiak, ja keď som nastúpil na ministerstvo vnútra, tak som povedal, že zákon bude platiť pre všetkých, aj pre kajúcnikov. Ak vy chcete používať nezákonné donúcovanie a nezákonné benefity pre kajúcnikov, tak toto upravíme. Toto skončilo, pán Spišiak, aby tu neboli potom takí kajúcnici. Keď pani prezidentke tak záleží na výške trestu, tak kajúcnik Imrece, pani moderátorka, dostal za 150-tisícovú korupciu, viete, aký trest? No. Povedzte mi, aký dostal pán Imrece za 150-tisícovú korupciu trest, keď vám tak záleží na trestoch. Tak, dostal nulový trest. Viete, čo robí? V Záhorskej Bystrici si kúpil za cash, za 1 000 000 eur si kúpil ďalší dom. Čiže áno, tak, pani prezidentke, aj pani Spišiakovi, aj vám záleží na trestoch, ale kajúcnikov tu môžeme dopriať aj modré z neba.